tej motosta kategória mužov do 90. A na strane modré od Rusa Tuskadze Mamuka from Georgia. Tuskadze Mamuka z Gruzinska. Vidíme naozaj odlišnú muskulatúru dvoch borcov na jednej strane Brazílčana Pominu Evandra, ktorý je absolútny majstrom z otvorených majstrovství Európy, takisto aj Južnej Ameriky proti majstrovi. Pripraví sa Majer a Pikonín. A máme tu jednoznačného víťaza. Ladies and gentlemen, the winner is Rvandro Pomina.